Magdalenka bohužiaľ dnes prišla medzi veľmi silnú štvoricu hádačov, takže to kilo takže si neodniesie. Ako Romeo a Julia. Navrhuje balkóny. Aj to nie je zle. Ty zabehlo, či čo? Indícia znie. Ako to len vyzeráte. Andrejko, o čo vám ide? O nič. Tá vec, ktorú vy opravujete, ak sa pokazí, je veľký stroj? Čo je veľký? Jak čo je veľký? Nevieš ty, čo je veľký? Relácia, ktorú moderuješ... Fešanda. Ty už máš dole, tu škrabáš? Nie, ja tak keď si týkame. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.